No, tak prvá série, čo z prvej teda série, prvokovka sú hlavné základné kroky. Podskok, preskok, zoskok, skok. Začíname podskokom. A podskok, podskok, podskok. Toto je podskok. Hej? Mhm. Tak. Máme. No, teraz si dovedeme preskok. Čo robíš? Teraz ideme na preskok. Preskok z ľavej na pravú. Hej? A. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. To je preskok. Prejdeme. Spravíme si zoskok. To je z jednej na dve. Raz na dve, raz na dve, raz, hov, raz, hov, odraz, hov, z jednej na dve. To je zoskok. A skok? Počkaj, prestávka, mala prestávka. A skok je z dvoch na dve. Takže ideme a raz, dva, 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 dva. Toto je skok z dvoch na dve, hej? Uh-huh. Veľmi jednoduché. V kombinácii je to poskok, preskok, zoskok, skok. Okay. Dáme to dokopy a ideme. A podskok, preskok, zoskok, skok. Podskok, preskok, zoskok, skok. No. Tam nacvičoval. Prosím. Perovanie máme rovnomerné. To znamená, že perujeme stále rovnako, bez, to nesmie, musí byť v jednej rovine. Raz, dva, hop, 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 hop. Tomuto hovoríme rovnomerné perovanie, uh-huh. To je stále v jednej rovine. Uh-huh. Hop, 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 áno. Máme perovanie váhou, to znamená perovať, naprvu ideme váhou dolu. Testo sa používa najmä treba pri tancoch kruhových, horehronské koleso. Naprvú dolu, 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 dolu. Hej, to si musíme uvedomiť, že na prvú dobu je perovanie dolu, čiže váhu. My váhu kladieme na tú nohu dolu a potom ju vyťahujeme. Tretie je perovanie ťahom. Čiže to je perovanie hore. To sa používa najmä na východnom Slovensku pri karičkách, kde ideme na prvú hore, čiže ťahom. A hore, ťahom, hore, dolu, hore, dolu, hej. Vonkajšia noha a ide sa po kruhu. Čiže to je ťahom. Tak tieto tri druhy rozoznávame. Potom do série prvkov základných je samostatný prvok jeden, to je vlážský. Vlážský, vo dvojku, vo trojku a tak ďalej, rôzne kombinácie. Prakticky on sa skladá z preskoku a medzikrokov dvoch. Preskok na jednu, medzikrok, preskok na druhú, medzikrok. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Takisto je rozhodujúce. Charakter tohoto prvku určuje perovanie. Raz, dva, tri, alebo dolu, čiže perovanie váhou, dostane úplne iný význam ten krok, ako keď ho robíme s perovaním hore. Hop a hop, hop a odraz, hore, hore. To je s perovaním s ťahom. Však už má ten krok úplne iný charakter. Ten sa dá používať dozadu. Valašský. Valašský dopredu. Raz, dva, tri. Áno, medzi tým s rôznymi kombináciami, variáciami. Hop, hop, raz, dva, tri, raz, dva, tri, hop, hop, a tak ďalej. Ale hop, vo dvojku, vo štvorku a raz, dva, tri. Raz a raz a raz, dva, tri. Raz a raz a raz, dva, tri. A tak ďalej. Tých variantov je strašne veľa. No, tak toto je to z toho základného. A teraz, čo môžeme ešte ukázať? No, neviem.
Potom sú tam, je zvlášť skupina sunutých. Sunuté, áno, a tieto patria, táto skupina patrí k tancom podpolianským do Gemera, Kokavy, celé podpolianie, Cifry a tak ďalej. To je sunutie, toto je sunutie. Áno, môžeme takisto na druhú stranu, tak teda pérovanie rovnomerné. Toto sunutie sa dá do strán robiť, hej. Tak, ale keď sme si hovorili o tomto, tak nám vtočenie, vytočenie. Z toho sa skladá vlastne ten základ detrianských prvkov. Vtočiť, vytočiť, vtočiť, vytočiť. Hop, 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 hop. Stále. To sú tie sunuté, pri ktorých sa potom, hej, hop, hop, aha, hop. Stále to tá cifra je vlastne daná tým vtočením, vytočením, týmito sunutými. Sunuté a vlastne kombinácie, variácie a tak. A potom ešte samostatné točenie. Točenie iné u dievčat, točenie u mužov. Prevádza sa z pravidla rovnomerné točenie na podskok, čiže točím raz a dva, raz a dva, a dva, raz a dva, raz a dva, podskok, hej, na podskok, hej. Potom je zoskok, čiže z jednej na dve, z jednej na dve, hop, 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 na obidve. Hop, dopad na dve. A potom je rovnomerné točenie, raz, dva, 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 hop, hop, daj. To je to rovnomerné perovanie. Chcela by som sa vás opýtať, že je to koľko je asi dnešné? No, pár minút, nie dlho, lebo už pri budúcich razie. No, budeme prestierať. Oj, hej, no tak, no, hej. 5 minút. No, točenie ešte býva, samozrejme, to je už teraz klasického, to je na fitke, že to je hop, naskočiť, naskočiť, hop, hop, hej. To je trošku menej používané, ale treba to vedieť. Nurejev. Nurejev, teda. Nurejev. Ešte raz, ešte raz. Jaro Ševčík, Nurejev. A, teda, no. Hop, hop, hop. Hop. Dari, to by sa jedno. Kaj sa Norika, hú, nechá zväčší. Potom Metropolitan Opere to ponúkni. Áno. Že keď náhodou chcú do Ševčík. Parišníkovi na Mestské divadlá New Yorkské budú určite potrebovať. Budú potrebovať také. Mjorský balet, hej? Hej? Áno. Ram, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. Hej? Áno. To je rovnomerné. To isté sa dá robiť. To isté sa dá robiť tiež rovnomerným perovaním. Áno. Len skoku. Čiže ram, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pim, pam, pim, hej? Dobre. To je skoku. Potom máme točenie s odskokom. Áno. Točenie v podskoku, ideme a raz a dva, a raz a dva, a raz a dva, a raz a dva, a hopa, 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 to je podskok. A točenie so skokom, to je z jednej na dve. Hop, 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 z jednej na dve. Potom máme točenie z dvoch na dve, čiže skokom. To jest hop, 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 hop a tak ďalej. No, to bolo veľmi zle. Mám to vymazať? Máš to vyzať? Máš to. Dobre, tak to je vlastne tá séria tých skokov. Ďakujem za pochopenie a ideme obedovať. Demonstráciu. Ďakujem za demonstráciu. Ram tam tam. Ram tam. Yeah. Tešilo vás. Tešilo ma. Aj zima však.